Ideme na to, Miška. Zapíname pásy. Máme oznam. Máme tu, že sadnite si s nami na kávu. Našli sme si novú robotu. Ideme robiť kurvy do Dubaja. Robiť influencerky do Dubaja. To znie lepšie. Na 3 mesiace do Ázie. Robiť prostitútky. Na výlet. Na 4 roka. Proste chceli sme spraviť niečo nezodpovedné a myslím si, že to je dosť nebezpečné nezodpovedné na to, aby sme boli spokojné. Budeme mať vlogisek. Takže vlogisek, hej. Samozrejme nám chýba Linduška. Hej, chýba nám tu tretí člen, Linduška, pozdravujeme ťa do videa. Shoutout to Linda. Jedna taká vec, že ideme iba s príručnou batožinou. Ja mám tú príručnú batožinu, potom ukážem. Hej, má to asi tak 3 kg podľa mňa. Ukážeme, ako vyzerá batožina na 3 mesiace. Rozumieš? Toto je ukážkové zabalenie, takto by mala vyzerať taška pravého backpackera, šlapky, všetko takto. Ručné rozmery to ma vraj povedala. To mi šlo povedia. Ja. No, pôjdeme už do lietadla a už nám ide ťažko na žalúdok. Štvrť roka budeme preč. Hovorím vám, dogrcam sa. Fakt, ale možno to je tým, že sme mali na raňajky, že bagetu z pumpy, Red Bull a kávu. Ale sme si nekúpili ten croissant. Nejaký, žiadny. Dobre, budeme jesť manér a čipsy 5 hodín. Dať, že letíme výzerom. 4,5 hodiny. Nová podkova. Počúvajte, a teraz ten livehack, pozerajte. Batožina. To je inak dôvod, prečo Nica má takú prázdnu tašku. Toto je všetko naše. Tu mám veci na 3 mesiace. A tu mám Miška veci na 3 mesiace. Potom, keby vás zaujímalo, tak toto budeme robiť v lietadle. Ona je pracovne. Áno. Môj muž nám to posťahoval, všetko máme vybavené. Shoutout. Like. Shoutout. Dobre. Zapíjame pásy. My letíme. Vedľa sebe sme. Ty kokot. Pozri sa, aké to tam vyzerá. Dobre. Abu Dhabi. Wow, ja som piči z tohto letiska. Futurama. McDonald's. Ale prečo tu nikto není? Akože fakt, že minimum ľudí. To mi nikto neuverí. Salbari. No, momentálne sme troška hladnučké. Jak troška? Takto. Jak troška? Ja tu Troška dosť. Ďalší let nám ide o 2:00 ráno a teraz je momentálne 5 hodín po obede. Už sme naladili troška techniku. Sme v mekači. Fakt hladné. Zabijem sa. Na menšie technické problémy. Nebudeme to ani spomínať. Obidve sme z toho zrodnené. Nemáme jedlo. Dneska sme ešte normálne nejedli. Je 19:01 a zatiaľ som mala dneska, že jeden sendvičík. Small bagetu. Bueno. A Lay's chipsy. Ale čipsy také tie 35 gramové. Také to malo. Začína naše testa. Ešte budeme čakať na let. Teraz sa ideme nájsť a bude to... Nemajú tu normálne zástrčky na nabíjanie. No, majú tu iba s klasickým USB a USB-C nie je. Nenájdeme. Takže... Ale ty si môžeš nabiť telefón. Lebo ja mám nabíjačky na tie mikrofóny. Inak máme techniku, ste si všimli, my už sme profesionálne. Počúvajte, oni keď sa nás pýtali, či large, tak oni fakt mysleli akože large. Vidíte to? To je čo za kolose? Vidíte najlepšia Coca-Cola, ktorú a dostali sme omačky proste len tak. Zdravím všetkých nekreatívcov, tak. Crispy niečo. Samozrejme bez slanenky. Také to... Slanenku by som tam fakt dala, ale... To je to, čo mi tam chýba. ASMR. V poriadku? Na mne už je fakt vidno, že som nespala. Takto spánoček pod nočnou oblohou. Nie je to vidno. Do piče. Také vlastne natáčam do vlogu, som zabudla. Ideme si umývať zuby. A ja
Ja som ubliala podlahu. 22:36. Už sme ready, pekne skincare spravená, zúbky umyté. A ja... Ukáž zúbky. A ja, moje krivé. A ja vidím miesto na spanoček. Tam, kde je každé jedno one? Si našla ešte horšie miesto, než sme mali. Ja som sa tak chcela tak prepchať. Takto nám svietí mesiačik. Takto spíme. Tu spím. Tu Brixton House. Keby ste sa čudovali, že prečo proste niekedy má ten vlog strašne dobrý zvuk a niekedy, že vôbec, tak niekedy máme mikrofóniky a niekedy, že vôbec. Takto rozprávočka. Takto nietička. Kokoti, lebo príbor mi nevedia dať. Ja som to počítala, keď skončí tento náš trip, tak presne tento rok sme navštívili 10 krajín, to znamená, že si na Instagrame mením namiesto žralok na žralok Traveler Official, už ma tak nenájdete a dám si aj špendlík do bio, že kde práve som. A zaplatíš si aj fajočku modrú? Áno. Takú máš zabukovanú, že so servisom, že abnormálne, nenormálne. Že ti tam kožičku budú sa povie letušky odzobkávať, no, na petách. Takú som zabukovala letenku. Zabím sa. Papa, nie. Počujete, že ten ujo vedľa mňa chytal stehno. Bože, ja potom ja spať. Pristali sme. Dobré ráno. Nica. Minus. Sme na Srí Lanke. Ideme vybaviť víza. Teda máme akože víza, ale aby nás pustili do krajiny. Už mám zimku. Piče, oni mi písali, že som mala zrušiť to, lebo sa to nie... Dala som telefón v lietadle. Hrozné. Sedel mi na ňom pán vedľa mňa. Dneska umrem. Dneska umreme. Ja som ešte nesedela, on už išiel. Je 5 hodín momentálne, akorát sme sa zobudili. Došli sme na ubytko, ktoré stojí 2,50 na noc. Keby vás to náhodou zaujímalo. A spravím vám room tour. Tu vojdeš. Jak to vojdeš? Tu máme zrkadlo. Tu máme utieračiky. Tu je Nicka. Tam je koš. Tu je posteľ. Nie sú v nej ploštice, kontrolovali sme to. A tu máme veci, hotovo. Ideme si kúpiť akurát nejaké sprchače a tak. Repelent hlavne. No. Čelko chcem. Otvárame si útulok. Otvárame. No. Deň číslo 2. Hej. A ideme teraz na autobus. Na 3 autobusy. Jeden bude trvať 3 hodiny, druhý 2 a jeden 1. Ideme do Sigírie na taký veľký šuter sa pozrieť. Ešte na nové ubytko. Tu je Nicka. Čaute. Tu si batohy. Ja. Čaute, tu je Gogo. Prvé jedlo. Mal som tam kosť. Jedlo Srí Lanky, niečo kuracie a je to strašne štiplavé. Mal som tam kosť asi, alebo čo to je? Fakt som do toho... Možno chrupavka. Ideme. Teda oni mňa zabijú. Oni nás tu zabijú. Oni tu všade po sebe trúbia. To je hrozné. Práve sedíme v 3. autobuse a Nica tu není, lebo išla kúpiť vodu, lebo sme zistili, že toto fakt na ďalšiu hodinovú cestu nevystačí. Tento istý problém sme mali v tom prvom autobuse. Dúfam, že ten vodič neklamal o čase, o jakom pôjde, lebo pokiaľ odíde a Nica tu nebude, tak ja fakt neviem, čo budem robiť. Takže ja vám ukážem, teraz sme práve v reštaurácii a išli sme na vecko. Aby ste vedeli, ako tá toaleta asi vyzerá v reštike. Vyzerá nejak takto. Zamkneš, tu cíkáš, tu splachuješ, to je všetko. A ideš.
Inak ja, jak som bola na tom vecku, tam, jak som si umývala, chápeš, aj všetko, aj ruky, aj tam veci dole, s tými rukami, čo to bolo bez mydla. Takže ak budem mať nejaký zápal alebo niečo... Tak vieme z čoho. A natáčame dneska málo, lebo sa hlavne presúvame a máme vybité telefóniky. Takže dneska cestovateľský deň, ako už tretí v poradí, ja mám vrásku. To je papanie človeka, čo má rád svoj žalúdok a toho, čo nemá. Miška, to som nechala, že pre teba, že veľa koriandru. Takže takto už vyzerá moja rozjedená porcia. Tuto je Miška v krčoch. No, keďže už som tu niečo toho zjedla, tak ja vám tu ukážem, toto sú dostala kurácie mäsko. Takto. To je povievať hneď ďakujem. Vôbec nie je tkatné. Také sladké zrničko. Potom tu máme také, čo dostala koriander a asi petršľanová vňať, alebo niečo také. Potom takto zeleninka. Tu máme niečo ticho ako tekvica, nie som super istá. Mango. Čočka. A potom také nejaké mix cibulky a niečoho, čo mi úplne nechutí. A k tomu vlastne ríža s čipsom takýmto. Bombové. Ty už sa na mňa pozeráš, že ako ťažko sa ti tu bude strihať, že? Toto by si prečo robila? Vstáme. Ideme na safari. Ja vlastne však ideme na ten oný. To píše. Že my neplakám ideme. Ideme na takú vyhliadku. Nevidím. Šlapeme na výstup. Miška, pozrel do videa. Chce sa mi spať. Tu už nevládzeme trošku? Strašne rýchlo mi bije srdce. Ešte by som inhalatórik. Tu je niča. Tu je východ slnečka. Tu je niča. Už vychádza slnko. Už takto vychádza. Takto vám ukážem. Už aj že vyšlo. Už aj že áno. Vyšli sme, toto je takto výhľadík. Ježiš, to je strašne romantický zádes. Strašne romantický snímok som ťažké. Strašne dúfam, že ma neokradne. Opiče. A nemáš jedný? Umelé kamene. Je to tu úplne proste toto plast. Proste zhodli sme sa toto, že toto vyzerá ako v bečkovom filme. A teraz musím si dávať bacha, počkajte. Proste úplný Bollywood. Tuto sme tu našli takúto vec. Ja som in my digital camera era. Takto. A Nica ma furt chce fotiť. Ja by si mi predstavil, ja som fotograf proste, mne sa to unlocklo proste. Ideme na to, Miška. Raňajky sme vám zabudli natočiť trošku. Chutí jak umývanie kávovaru. Uvidíte? Smutičko Nica nevypila, ja som vypila. Chutilo to jak hurmikaky, neviem, niečo také zvláštne. Ideme na safari. Vidíme slona. Miška spokojná. Vidíme slona. Je to tak na zborka. Máme žabu na ubytku. Mňa tam pošúchaj. Tuto máme na raňajky. Som zbalená. A tuto je Nica zbalená. Tu som v mojom outfite už, neviem, ale mám ho opratý, dobre počúvajte, mám ho opratý v rukách a vyprala. A ideme za chvíľu na autobus a ideme do Dabuli. Tam nás pravdepodobne okradnú. A tam ideme na ubytku a do chrámu sa pozrieť. Čakáme na autobus. A budeme ho musieť zastaviť len tak, že... Lebo tu proste není žiadna autobusová zastávka. Ale to fakt nie je vyznačená žiadna autobusová zastávka, ak ti teraz pozerám. No ale povedali nám to miestni, tak veríme. Ja hádam, že tak bude aj. No. Dobré ráno. Stihli sme autobus. Sme si boli kúpiť. A presvíta to. Sme tu. Vlogisek. Dostali sme takto ovocie. Dostali sme ovocie zadarmo. Moja mama a frajer by neboli spokojní, že si od cudzích beriem veci, ale kto má melón? Práve sa nachádzame na template a sú tu opičky. Oni majú malinké babínka takéto. To je strašne cute. Čo ti jebe tej schodov? Čo si kokot? Je tu šmedia hovna. Máme tu takúto typickú, že vraj typickú, Miška vyčítala. Na TikToku, no. Takéto niečo, že je to s vajíčkom.
Trojuholník nejaký. Ale toto neznelo moc, že je crispy. To neznie ani, že je tam vajíčko. Hádam mi vajíčko. Je to dobré. Opäť pikantné. Je to také podobné, ako bola tá rolka. Toto je naša večera. Tak to večera. Ňam. Dobré ráno. Počítame kvap. Barbarino. Monopoly peniaze. Sedíme skoro vpredu. Na telefoníku trošku. Ešte sa už nedalo. Už nedalo. Vaša šoférovina kolienka. Ten vodič je úplný debil, on vôbec nevie šoférovať. On si odjebe brzdy za chvíľu. Stihli sme vlak. Schádzame. Čo už by sme mali odísť? Čo už ma celkom nasralo, lebo fakt sme utekali. No a fakt sme akože utekali a takí tuk-tukári nás tam podporovali, tam po nás kričali, že máme ísť rýchlo. Go. Tak čo sme? Moja mama by ma zabila druhýkrát, keby sa mi niečo stane. Tá mama. Čo? Ja fakt prídem v pohode, mami, sľubujem. Tak je to v pohode, mami. Dobre, schovávam telefón, lebo ho stratím za chvíľu. Už sme vystúpili, skoro sme prejebali zastávku, my úplne stojíme a pýtam sa nejakého pána, že prosím vás, toto ide sem a on, že vy už ste tu. A museli sme dať mikiny, lebo zimka tu je, sme v horách, no. Sme momentálne na najkrajšom úbytku, aké sme mali za celú dobu. A sme v Tatrách. Prílandské Tatry proste, áno. Paráda. No a kúpeľňa, tá je najlepšia, akú sme mali za celú dobu. Počkajte, ja vám to ukážem. Proste úplne luxusná. Pozrite sa tu. Žiadna žaba. Žiaden šváb. Nikde žiaden šváb. Nikde žiadna žaba. Žiadne obsahnuté umývadlo od žaby. Kto z tejto diery nič neleze. Takže úplný luxus. No, každopádne týmto som chcela ukončiť vlog. Nica prvýkrát v živote skúša bidet, takže tu vidíte až v ďalšom vlogu. Toto bol náš prvý týždeň na Srí Lanke. Ešte 4 pred nami. Sledujte, dajte odber, follow, všetko.